Überraschung. Kindervajce. Také žlté kindervajce, akurát, že v tom žltom kindervajci sa majú skrývať príjemné prekvapenia. V prípade tejto potvorky DRZ 400, dobre, strelila a nejde. Samozrejme, dole válec, hlava. Treba si pozrieť predošlé video, ale proste spigot, chceme mať istotu. Ojnička. Povedzme, že keby to bola nová ojnica na betu, tak poviem dobre. To keď som montoval, tak jednoducho tam ten výkmit bol veľký, vysoký. Ale v prípade takejto potvorky RMZ-ky a ešte dokonca ten výkmit je podľa toho, do akej polohy tú ojničku naložím. V určitých miestach väčší, v určitých miestach teda menší, väčší. Takže to nevieš ti nič dobrého. Povedzme, že ale, ak to bereme striktne podľa zadania zákazky, strelila a nejde. Toto je záležitosť, ktorá povedzme aktuálne zrovna teraz, už aj v tomto momente, keď opravíme tie veci, ktoré bránia chodu motora, nebude brániť chodu motora. Ale s touto ojnicou by som sa, povedzme, ten motor prevádzkovať celkom bál. Tu máme pre istotu číslo motora. Hej. Tak troška dokumentačne a z môjho pohľadu alibisticky. Ježiš, teraz sa nechcem dotknúť konkrétne tohto majiteľa, to v žiadnom prípade, ale už sa mi bohužiaľ v minulosti stalo a potom som bol za najväčšieho blbca vo vesmíre, kedy zákazník si vyšpecifikoval robotu určitým spôsobom a potom to predával asi tak, že sme robili generálku, všetko a podobne. Hej. Takže spravilo sa, ja neviem, preženiem dofúkanie pneumatík a bola z toho výmena ventilov a ojnice a piestu a vlastne skoro celého motora a vlastne všetko je akože u nás zo zárukou a podobne. Dobre, čiže podľa mňa ojnička, ťažko odhadnúť, koľko pred sebou má. Hodinu? 5, 10, 50? Viacej by som netipoval. No, viacej ako nejakých 50 by som netipoval. Dobre, môžem sa mýliť. Ale zo pár ojniček som si už, povedzme, za život došahal. Zo pár tisíc, 10 tisíc. Takže, no, povedzme, nepáči sa mi to. A teraz, pím. V predošlom videu sme mali, že na pravom výfukovom ventile bola vôľa 100. A už aj vidíme, že prečo. Neklamná známka. No, strelilo, skôr buchlo a prestalo ísť. Neklamná známka toho, že ventilček kontaktoval do piestiku. Vačky máme vyhodené, no a presne tento ventilček kontaktoval do piestiku. Zase prídeme k tomu, keby sme išli čisto technicky a minimalisticky, vymeníme ventil, poskladáme to naspäť a ono by sa to asi malo dať naštartovať, ale proste už až do takéhoto minimalizmu jednoznačne proste nepôjdeme, bohužiaľ. No, bohužiaľ. Proste bola by to z môjho pohľadu blbosť. Ako vidno, vačky sú zadreté, proste chudák motor trpel nedostatkom oleja na vačkách. KKB, fuj. Toto je krásna ukážka toho, čo spraví hliník pri proste problémoch s mazaním. No. Sa odsťahujú do úmplce. Áno, tento sa odsťahoval, neviem kam sa odsťahoval, ale tento sa odsťahoval to, čo chýba do oleja. Dobre, no. A možno by sme to ešte našli vnútri v motore. No, čo sa týka piesik válec, ešte sme nepremeriavali, ale jeden taký detailíček, piesný krúžok, vrchný, no, dobre, čiastočne zacviknutý, ale tak nejak možno sa to dá prisúdiť. Hej, zrejme to bolo spôsobené tým klepnutím, ale aj keď som ho uvoľnil jednoducho, no, je to také, vymeň ma, ešte keď zoberiem, že dostal ten piesť ranu len na jednu stranu, tak vôbec by ma neprekvapilo, keby ojnica bola prihnutá. Ale že vôbec. Záleží od toho, akú veľkú ranu to dostalo. Niekedy aj relatívne ľahký kontakt vie narobiť, povedzme, veľké stopy.
Čo sa týka valčeku, zámerne sme to neumývali, neutierali, nech je to tak nejak v pôvodnom znení bez titulkov. Sú tu nejaké stopy, ale povedzme, že na podiv škrabance alebo stopy po zadretí vo válci nevidím. Samozrejme, vyhodnotenie stavu válca by na to je potrebné to premerať, šupitko a tak ďalej. Ale dobre, povedzme, že táto skupina válec piest, uvoľnil som ten piestny krúžok, možno ešte troška zábavky s nejakým zaleštením toho krúžku v drážke a zase dostali by sme minimalisticky funkčnú skupinu. Podľa mňa prehonovať válec, nový piestik s krúžkami. Pretože necháme to tam, budeme to robiť minimalisticky, bude to žrať olej a zase z toho bude do budúcna problém. Človek niekedy musí pozerať až za roh. No, čo sa tohto týka, není to prvé takéto, že rodeo, ináč je sranda, že ti tam šla v obchad len stovka, ale zrejme si pri stovke skončila. Lebo podľa toho, čo vidím, tak by tam vošla ešte aj hrubšia. Už som sa nedostal. Nedostal si sa uhol. A musel by som tam nejaký plech zohýňať presný a presne sa tam dostať. No, čiže proste dostal si sa na maximálne možnú merateľnú hodnotu. No a to už je veľmi. No a to je, hej, keby tam bolo 40, tak je to veľa. Uh-huh. 100 už je proste za rohom úplne. Toto je, akože, čo to tu je niečo normálne napečené, alebo... To je vytretiať blondína. Teraz sa ospravedlím všetkým blondínam. Pardon, ty kokos. Babi. Ty brďo. Akože, statočne. Statočne. No. Vačky. Sacia, výfuková. Natreté. Domčeky. Proste Sodoma, Gomora. Sodoma, Gomora, Cecilko. Takže, jak do toho vidím, ešte ideme vyhodiť ventilky von, ale najprv musíme opraviť tuto tie zadretia, lebo ani hrniečkové zdvihátka. Ani hrniečkovým zdvihátkam sa cez tie vytreté poškodené plochy nechce ísť von, zastavia sa, takže to budeme musieť troška zaškrabať. Tomuto sa nechce vôbec a tomuto duplom. To budeme musieť zaškrabať. No, výfukový ventil je na môj vkus celkom utopený, ale zaujímavé, že tá vôľa tam bola aj na ľavom taká dosť veľká. To ešte uvidíme, vyhodíme ventily. Ako sú na tom, lebo aj sacie sa mi zdajú celkom utopené. Nevieš, aké hrubé podložky si... Ja aj vlastne ešte nevieš, lebo ešte nemáme vybraté hrniečkové zliadka, jasné. Ej, rýchlejšie hovorím, ako rozmýšľam. Ty dobrýšie, ty mi dáš otázku a nie si odpovieš. No jasné, čo si budeš hubu drať. Dobre, čiže minimálne jeden výfukový ventil potrebujeme. Potrebujeme opraviť teda uloženie vačiek, aby to bolo schopné fungovať ďalej. No. Takže môj rezultát, poviem asi tak, ak sa máme v tom ďalej rýpať. Požiadavka bola spojazniť. Hej. Ojnička. Ojnička nám vážnym spôsobom navyšuje cenu opravy, ktorá už bez tak bude celkom hoch, vzhľadom teda na motorku a na hodnotu motorky, za akú sa takéto mašinky predávajú, takže uvidíme, či dôjde k dohode o cene so zákazníkom, či nakoniec nepríde k tomu, že si to príde zobrať tak, jak to je. Alebo možno povie, tak mi to poskladajte naspäť, aby som to mal v jednom kuse. Ja nezahadzujem nič. Akože vždycky je to. Vždycky je to, akože za účelom, aby to nemal v škatuliach. No neviem, to blato ako nazad nalepíme. To nie. A nie, myslím, že to oželie. To oželie. Dobre, ale čo sa mňa týka? Prehonovať válec, nová piestna sada. Vyhádzať ventily, skontrolovať, ako sú na tom. Podľa môjho tichého odhadu, nesmelého, všetky 4 ventily nové. Opraviť uloženia vačiek.
Hej, plus budeme potrebovať tesnenia pod hlavu pod válec. Plus budeme potrebovať tesnenia pod hlavu pod válec. No a keby mal zákazník k tej motorke veľmi citový vzťah, rozvodová reťazka, šponovák si pozrel, ako bol na tom? 6 mm. Mal ešte do plného vysunutia. No, čiže... No, tiež za no, 5-12. Také, za 5-12, za 5-12, možno za 7. Hej. Najviac ma desí ojnička, pretože neviem odhadnúť takto, aký dlhý život má ešte pred sebou. Takže pokiaľ by sme robili len vrch, majiteľ musí pristúpiť na riziko, že ho môže zradiť ojnica. A bohužiaľ väčšinou, keď zradí ojnica, tak to stojí piesť válec. Hej. A plus teda ďalšie rozoberanie, alebo to rovno rozbrlať celé a spraviť to tak nejak cugrund, ak teda má zákazník v pláne si tú motorku nechať celú. Hej. Takže toľko z takej obhliadky, tohto motora, no a môžeme toto tu vyškrabať. Tie, no, tie hránky, je to úplne vytreté. Toto je niečo, čo napríklad bronz nespraví. Hej. Hliník áno, na bronze som sa s tým ešte nestretol. A riadne, to akože, fu. To je riadne. To akože, výfuková vačka. Jaj, to je od tejto drážky, čo tu slúži na prívod mazania, tak od nej je to zadraté, jak to ťahala reťazka. No, ale teraz keď si zoberiem rozvodová reťazka, dobre. Toto, keď to dáme na poriadok, tak fakticky sa táto výfuková vačka sa zdvihne. Áno, o toľko to pôjde hore, to znamená reťazku došponuje. Takže je možné, že reťazka ani na tom nebude až tak zle po tom, čo dáme na poriadok uloženie vačiek. Keď je to toľko zodraté a vôľa na tom výfukovom ventile má byť 20 až 30 a to je viacej zodraté. Ono to muselo tlačiť vačku a to podfukovalo. Hej. Ak teda, a tam ho zadrlo ten ventil, alebo ja neviem. Hej, to už vlastne 100 bola vôľa a plus ešte toto zadratie. Keby to nebolo zadraté, tak by tam bola vôľa 300. Hej, keď odhadujem, že asi 2 mm je to zadraté a keď to opravíme, tak tá vačka, lebo vždycky sa to opraví samozrejme do pôvodnej osy. Hej, to kolečko sa vráti do tej polohy, nebude ani nižšie, ani vyššie, ale vráti sa vlastne presne do tej polohy, ako bolo, keď bola tá hlava nová. Hej. Aj to sa občas ľudia pýtajú, že či sa nezmení potom vzdialenosť vačky. Nie, po oprave sa dostane vačka zase do tej polohy, kde bola, keď bola tá hlava nová. Hej. Takže tuto tiež zadraté, takže vlastne jedna vačka sa zdvihne, aj druhá vačka sa zdvihne a tým pádom tá reťazka sa zase len došponuje. Mm-hmm. Takže povedzme, že tú reťazku asi môže ostať. Hej, asi môže ostať. Už samozrejme je otázka všetkých častí v motore, že keď behali v takomto bordílku, do akej miery sa ten bordílek rozťahol ďalej. Olej si ešte nevypúšťal. Nie, ešte nie. No, takže ale dá sa čakať, že bude to treba, ale čierny, strašne čierny. Hej. Dobre, reťazku predbežne povedzme nebudeme baštrngovať. Ak si majiteľ povie, že ideme rozoberať celý motor a meniť aj ojnicu, tak jasné, že dáme aj tú reťazku novú. Dobre, už bolo veľa reči o jednej smiešnej reťazke. Idem to nahrať, nech si to môže majiteľ pozrieť a nech máme ďalší základ pre nejakú tú ďalšiu komunikáciu. Či do toho ideme, či do toho nejdeme, alebo čo s tým ďalej. No. Pre niekoho už som párkrát mal také komentáre, že a na čo točíte tie videá. No napríklad na to, že teraz si majiteľ to bude môcť obzrieť. Hej. A bude to zhruba to isté, ako keby nám tu stál za chrbtom. Akurát, že nemusí cestovať ja neviem koľko kilometrov a nemusí si hľadať čas a nemusí si brať dovolenku a tak ďalej proste. A zároveň, aby videl, čo sa bude robiť a nebol potom, ako sa tiež stretávam, že zákazníci sú krmení kadejakými drístami, poda ktorých servisáci nemajú čas točiť videá, lebo keby točili videá, tak by im zákazníci videli veľmi do taniera a presne by vedeli,
kde ich, povedzme, že podaktorí nie je zrovna poctivosťou trpiaci ľudia osrali. Takže tu je to presne jasné, koľka bije, čo bude a za čo bude.